No presne takto sa rozosmejem ja, keď si spomeniem na to, ako som sa prvýkrát postavil na pódium a viem, že to bol môj sen od detstva. Niektoré deti ale snívajú o tom, aby sa vôbec postavili na vlastné nohy. Ako malá Dianka, ktorá keď sa narodila, tak lekári povedali rodičom, že sa nikdy na vlastné nepostaví. Vďaka včasnej intervencii jej ale bolo možné pomôcť, pretože dostali kontakty na tých správnych odborníkov. Dnes už Dianka aj s malou pomocou robí svoje prvé kroky, no a takýchto príbehov vďaka vám môže byť oveľa viac. Preto nemajte len silné reči a darujte svoje 2% deťom, ktoré to naozaj potrebujú. Nadácia pre deti Slovenska. Už 23 rokov pomáha tým najmenším.